Zabudnite na nedokončené holodomy. Mám tu pre vás skvelú ponuku, nachádzame sa veľmi blízko Košíc v obci Rozhanovce. Mám tu pre vás 5-izbový rodinný dom, ktorý stojí za to. Ideme sa na neho pozrieť. Slepá ulica Matúša Čáka, to vám zabezpečí ticho, pokoj a do Košíc doslova naskok. Architekt, pán Bobrovský, to navrhol geniálne. Dom v tvare L. Ten vám zabezpečí, že na terase vytvoríte dokonalé súkromie. Pozemok má tú správnu mestskú veľkosť. Dosť na to, aby ste si užili grilovačku s kamarátmi, ale nie na to, aby ste otročili celý víkend. 5 izieb, 3 kúpeľne, 154 m2 je zastávaná plocha tohto domu. To vám zabezpečí, že sa tu môže vyblázniť celá rodina. V tomto dome nebudete mať núdzu o dostatok úložného priestoru. Každý jeden člen rodiny má tu svoj vlastný priestor. Čo sú také najväčšie výhody práve tohto domu, to si práve teraz pozrieme. Vysoké stropy, dve hlavné spálne s vlastnými kúpeľňami, dve rovnocenné detské, aby sa deti nepohádali, veľký priestor na šatníkovú skriňu, klimatizácia v každej obytnej miestnosti, podlahové vykurovanie v celom dome, je to cez plynový kotol kombinované s tepelným čerpadlom, exteriérové žalúzie a plno iných vychytávok, ktoré vám rád predstavím. Príďte na obhliadku.